Dobrý deň, vážené predsedníctvo, vážení prítomní. Dovolte mi za pobočku Trnava odprednášať ďalšiu kazuistiku. Pripravila som, alebo zhrnuli sme tu dva prípady všeobecného lekára pre deti, ktorý slúžil na LSPP a ústavnú zdravotnú starostlivosť, takže komorová fibrilácia u dojčaťa. Podanie zaslali rodičia, ktorí žiadali prešetriť všetkých poskytovateľov, ktorí sa zúčastňovali na poskytovaní zdravotnej starostlivosti u dieťaťa, takže okrem lekárov z pediatrie sme dohliadali aj leteckú záchrannú službu. U dohliadaných subjektov sme vykonali dohľad a vyžiadali následne zdravotnú dokumentáciu, mali možnosť sa vyjadriť aj k uvedeným záležitostiam, ktoré boli v podnete. Vyžiadali sme si pitevný protokol, o spoluprácu sme požiadali všeobecného lekára pre deti a dorast, nakoľko pani doktorka, ktorá slúžila na LSPP, bola dohliadaným subjektom, tak organizátora LSPP sme požiadali takisto o spoluprácu a výpis hovorov a poskytnutie leteckej záchrannej služby, to nám poskytli údaje z Krajského operačného strediska. V tomto prípade sme požiadali o spoluprácu konzultantov z odborov pediatria a teda všeobecné lekárstvo pre deti a dorast, záchranku leteckú tu nespomínam, nakoľko teda sa jedná o pediatrický kongres. Od všeobecného lekára sme sa dozvedeli, teda, že sa jednalo o 9-mesačné dieťa, chlapčeka, ktorý bol narodený v 41. týždni gravidity, prekonal ľahkú adnátnu infekciu, po antibiotickej liečbe sa stav upravil, bol prepustený na 8. deň. Pri tej preventívnej prehliadke vstupnej pani doktorka zaznamenala rezorbujúci kefalhematom na ľavej strane. Pravidelné preventívne prehliadky boli riadne, očkované bolo podľa očkovacieho kalendára, bolo sledované a riešené v kožnej ambulancii pre exém. V máji v roku 2014 po páde z postielky bolo vyšetrené na chirurgickej a neurologickej ambulancii s normálnym nálezom. Jedenkrát tam bola uvádzaná v dokumentácii hospitalizácia pre gastritídu. Po úprave stavu dieťa bolo teda prepustené. Poradňa posledná, ktorú zaznamenal teda všeobecný lekár v 9. mesiaci, pediatrický nález v norme, psychomotorický vývoj v norme. Čo sa teda vlastne stalo 25.7. Mamička navštívila LSPP, udávala asi tak 24-hodinový nepokoj u dieťaťa, teplotu približne do 38 stupňov, odmietanie stravy, dieťa pri vyšetrení bolo mrzuté, malo prekrvené hrdlo, boli tam známky pokračujúcej dentície a citlivý tlak na tragy. Pani doktorka vzhľadom na podozrenie, že sa jedná na otitídu, dieťa poslala na vyšetrenie na krčnú ambulanciu, avšak po príchode v zázname bol negatívny nález, navrhla rodičom, že odoberie CRP, s čím teda súhlasili. CRP bolo menej ako 5 mg na liter. Riadne poučila rodičov o antipyretickej liečbe, núkanie tekutín, sledovanie dieťaťa v čase zhoršenia, okamžite teda i hneď vyhľadať pomoc v nemocnici. Na druhý deň, podľa údajov zo zdravotnej dokumentácie sme zistili, že mamička aj napriek tomu, že bola poučená o tom, že teda dieťa má taký šetriaci režim, bola cez deň s dieťaťom na nákupoch. Vtedy v tom čase vonkajšia teplota dosahovala asi tak 35 stupňov, boli to tie tropické teplá. Dieťa málo pilo, bolo malátne. Po uložení do postielky asi približne o 13. hodine mamička spozorovala, že dieťa je ochabnuté, premodrávalo, z úzmu vytekalo mliečko, ťažko dýchalo. Privolali záchranku. Po príchode RLP pani doktorka
okamžite nariadila prevoz a previezla dieťa do nemocnice. Pri hospitalizácii objektívny nález bol približne rovnaký s nálezom na LSPP, okrem toho, že teda bola zvýšená glykémia, úrea, nižšie hodnoty kalcia a tá pracovná diagnóza na detskom oddelení bola porucha vedomia s premodraním, suspektný febrilný kolaps a suspektná aspirácia. Bola zahájená komplexná infúzna liečba a dieťa bolo teda sledované, mamička bola prijatá s dieťaťom. Približne o 10:45 na druhý deň bol pozorovaný tonický krč celého tela s bledosťou. Tento krč trval asi 5 sekúnd. O 5 minút sa tonický krč zopakoval a už tam bola prítomná aj periorálna cianóza, dieťa bolo chabé, podaný diazepam 10 mg venózne, dieťa bolo okamžite prevezené a uložené na isku, volaní lekári z Ára, dieťa bolo intubované, zahájila sa masáž hrudníka, podané liečivá, natočené EKG, prítomná na EKG širokokomplexová tachykardia. Tento nález EKG bol konzultovaný s pediatrickým kardiológom, nakoľko nebol prítomný na pracovisku, tak mu bol MMS-kou fotografiou záznamu odoslaný na telefón. Lekár predpokladal, že sa môže pravdepodobne jednať o polymorfnú komorovú tachykardiu, odporúčal podanie MGSO4, nie amiodarón. Po podaní liekov puls na periférii bol 180 za minútu, už tam nebolo prítomné mramorovanie na brúšku, cianóza, obnovila sa spontánna ventilácia. Samozrejme v tomto období lekári už konzultovali vyššie pracovisko a indikovali prevoz cez informátora, sa teda snažili zabezpečiť leteckú záchrannú službu, čo sa teda aj podarilo. O 11:40 bol ešte raz opakovane podané MGSO 4, 11:45 bol v dokumentácii záznam, že dieťa sa začína brániť, takže bolo sedované dormikom. Vidíte, že 115 na 70 postupne tam bola hypotenzia, tá pulzová frekvencia od 140 do 150. O 12:00 prišla letecká záchranná služba, dieťa spontánne ventilovalo, bolo cirkulačne stabilizované a bolo schopné prevozu. 12:15 pri preklade už pri vrtuľníku nastalo to, že dieťa mal opistotonus, srdcová zástava, takže záchranári začali s resuscitáciou a privolali si na pomoc aj tím z Ára a potom sa neskôr rozhodli, že transport nebude indikovaný, ale bol naspäť na isku dieťa prevezené. Po hodinovej resuscitácii komplexne bol konštatovaný exitus letalis. Bezprostrednou príčinou smrti bolo zlyhanie srdca, tak ako aj základná choroba, zlyhanie srdca. Zistenými skutočnosťami a teda po prizvaní aj vyhodnotenie prizvaných konzultantov a stanovísk sme zistili, že klinické príznaky a EKG poukazovali na vývoj komorovej fibrilácie pri vírusovom infekte, ktorý sa prejavil bohužiaľ až fatálnym zlyhaním srdca. Lekári u obidvoch dohliadaných subjektov postupovali správne, teda aj pani lekárka na LSPP, aj v ústavnom zariadení pri takomto stave, teda liečba komorovej fibrilácie, použili odporúčané publikované postupy a na záver len, že komorové fibrilácie u dojčiat sú pomerne vzácnymi príhodami dysrytmii v detskom veku a často sú príčinou srdcového zlyhania s fatálnym koncom. Takže mohli sme konštatovať, že zdravotná starostlivosť bola poskytnutá v súlade s paragrafom 4 odstavec 3 zákona 576. Ďakujem za pozornosť.